počas Vianoc znie, nech ten rok budúci vám šťastie, zdravie a pokoj Boží prinesie všetkým. Ty
Veselým ľuďom i pastierom radosnú zvesť znamila. Sláva Bohu na výsosti, sláva Bohu na nebi, pokoj ľuďom, ľud na zemi, zaspievali anjeli. Chytro, chytro do Betléma anjel spieva glória. Zrodila tam Ježiška nám, Matka Božia, Mária. Zoberme jej masla mliečka, pri jasličkách kľaknime. Drahé zlaté jezuliatko, všetci sa ti sklonia.